kde nám zatrnulo, dokázal ešte v páde puku dohrať, ale Kanadiania sú opäť na dostrel hlavajovej brány. A strelecký pokus od Piera Luka. A takmer sa Miloš Kelemen dostal k zakončeniu. Na druhej strane Bunting. Huntingová strela, skvelý hlavajov zákrok. Power. A na modrej čiare trošku problémy McCaina. Ale Kanadiania sa dokázali usadiť v našom pásme. Veľa toho hlavaj teraz nevidel. Aspoň do stredného pásma sa to Marekovi Hrivíkovi podarilo. Anžepáne. Má tam úplne voľného na opačnej strane Siversona. A teraz Michael Bunting so strelou, ktorú... Ani teraz sa mu nepodarilo zachytiť puk a John Tavares tvrdo do hrady, ale okamžite sa postavil a už distribuje puk. Parajko a skvelý zákrok hlavaja proti Bedardovej strele. Zal skórovať. Na druhej strane sme opäť prepadli, opäť situácia 3-2. Vieme, ako to dnes skončí, tentokrát a Lavaj dokázal puk prikryť. Vyhrali Slavkovskému šancu, ale na druhej strane musíme myslieť aj na tie zadné vrátka. Pretože Kanadania hneď ako získajú puk, okamžite smer brána. Po ňom Nemec, Hudáček. Kanadiania traja proti Šimonovi Nemcovi, pohrali sa s našou defenzívou, opäť skvelý hlavaj. Znovu zbytočná strata puku v našom pásme a dva je na jedného. Výborný zákrok sama hlavaja,